súboji s Haniskou už išlo len o prestíž. Hostia chceli odčiniť 5-gólovú prehru z domáceho prostredia, Spišiaci mali hlavný cieľ, a to rozlúčiť sa s fanúšikmi víťazstvom. Už po štvrťhodine hry sa im cieľ naplňal, keď miláčik domácich tribún Ferdinand skóroval. Po polhodine hry už domáci viedli 2-gólovým rozdielom, keď si strelecký účet vylepšil Boroš. Zverenci trénera Ondáša si v prvom polčase vedenie s prehľadom kontrolovali. Druhý polčas už herne zaostal za tým prvým. Ani domáci, ani hostia sa už do útoku veľmi netlačili. Šanci bolo pomenej a tak sa len čakalo na záverečný hvist hlavného rozhodcu. S veľkým prehľadom dotiahli stretnutie Novovešťania do víťazného konca. Definitívna podoba tabuľky o záchranu bude až o týždeň, no už teraz je v FK Spišská Nová Ves veľká spokojnosť so sezónou. Aj keď v zákulisí boli rôzne turbulencie, klub súťaž ustál a zachránil. Ako ukázal celý priebeh druhej ligy, táto súťaž do Spišskej Novej Vsi patrí. Na začiatku sezóny mala Spišská najvyššie divácke návštevy. Odohrala veľa kvalitných stretnutí a dobrý futbal sa znova vrátil do metropoly Spiša. Je chválihodné, že to všetko dokázali takmer s vlastnými odchovancami. Tréner Branislav Ondáš mal k dispozícii hráčov, ktorí nechali za Spišskú srdce na ihrisku. A to je to hlavné pozitívum celého pôsobenia Spišskej Novej Vsi v druhej lige. Futbalovo ožil aj región a Spišská sa stala silným futbalovým pojmom. Tak bolo cítiť, že obe mužstvá majú záchranu zabezpečenú. Nebol tam ten potrebný náboj, ktorý v predošlých zápasoch v druhej lige sme videli. Ale my sme spokojní, lebo sme ten zápas zvládli výsledkovo, vyhrali sme 2-0, takže spokojnosť. Našim cieľom bola záchrana, to sa nám splnilo. Uvidíme, koľko mužstiev sa nám podarí dať pod seba. Po dnešku je to Rimavská Sobota, aj Teplička, ale majú oni ešte zápas k dobru, takže budeme čakať. Ale ten náš cieľ, ktorý bol záchrana, je splnený, takže spokojnosť.